Skladba Art of Virus vznikla počas pandémie, keď sme všetci museli ostať doma. Mne sa páči názov skladby Art of Virus. Trošku poukazuje na to, že boli umelci, ktorí dokázali tvoriť, aj keď boli odstrihnutí od vonkajšieho sveta. Daniel je pre mňa človek, ktorý sa snaží nájsť východisko z každej situácie a ostáva byť pozitívnym. Ten projekt vlastne vymyslel Kornél Fekete Kovács, čo je znamenitý trúbkar, dirigent, ktorý sa pohybuje na maďarskej scéne, hlavne v oblasti moderného jazzu, ktorý je otvorený takým ako že presahom do iných hudobných žánrov. A on vymyslel počas najtvrdšieho covidu taký projekt, ktorý nejakým spôsobom symbolicky odrážal tú situáciu, v ktorej sa nachádzali hudobníci, či skladatelia alebo interpreti, že sme teda všetci žili v izolácii a vymyslel si taký projekt, ktorý nazval Art of Virus, kde oslovil 7 skladateľov, významných skladateľov maďarských, medzi nimi aj Peter Ötvös bol jeden z nich. A aby vymysleli melodický materiál základný a každý z nich mal osloviť 2 nejakých followerov, ktorým posunie tú infekciu alebo ten materiál. Že ten materiál sa šíril podobne ako sa šíri vírus, že človek nakazí niekoho a ten s tým niečo urobí, zase nakazí ďalších. Takže ja som dostal melódiu, ale toto je už moja transformovaná, ten originál. Že úprava tej melódie. Toto je už moja úprava tej melódie. Ja som ju transformoval, to je vlastne Webernová séria alebo nejaké odkazy na ňu z Piano Variations, variácií pre klavír. A túto som ja poslal ďalej. Toto je materiál, v každom jednom nástroji je celý ten materiál, ktorý som ja dostal. A ja ho iba rotujem, hej, čiže toto je prvá, dajme tomu prvá nota, druhá nota, tu sa posuniem, sa to otočí, ale stále tých 12 tónov, ktoré som dostal, ostáva. Čiže som urobil na takú sekvenciu akordov, ktoré sa, a ten, ktorý je hlavný, tak ten bol vždycky crescendom, toto je ten materiál. Toto je tretí, štvrtý a tak, hej. Čiže jednoduchý princíp. Crescendom zvýraznením. Áno, jednoduchý princíp s tým, že som dostal, je to big band, taký miešaný, s prvkami klasickej inštrumentácie, flauta, klarinet, bas klarinet, soprano saxofón, tenor saxofón, trúbka, horn, vesmíroch a trombón, túba, krásna, kompletná plechy. A potom je tam akože rytmická sekcia, elektrická gitara, klavír, kontrabas a bicie. No, ale zaujímavé na tom bolo to, že vlastne to malo byť napísané tak, aby každý z tých nástrojov si svoj part z tej partitúry nahral doma. Sám. Nesmeli sa stretnúť tí hudobníci, jak sa to tradične robí. A ten materiál potom ten track poslal dirigentovi. A on to potom zmixoval, všetkých 13 nástrojov to je, myslím. A potom to spojil s tým dirigovaním, takže to, čo vidíme na nete, je vlastne výsledok domáceho nahrávania všetkých členov toho big bandu. A bol som prekvapený, jak to dobre spolu znelo a naozaj tam proste každý z nich musel byť veľmi precízny aj v tej dynamike, v tých artikuláciách, lebo už sa s tým potom nedalo nič robiť. On to už len naložil na seba do 12, myslím, že to je 15 trackov aj s rytmikou a proste vyladil nejaké detaily a z toho vznikla tá náhrada.